Nazdar ľudia, tu je Stealth a ja vás vítam pri prvom let's play na tomto kanáli. A náš prvý let's play bude na Slendermana The 8 Pages, pretože nie je podľa mňa nič lepšie, než si zahrať starú dobrú klasiku z roku 2012, že hej? Slender The 8 Pages. OK. Už počujem, že sme preliezli plot vo svojom pravom uchu. No, trošku si dáme hlas, lebo to máme príliš tichšie. OK, tak poďme na to. Moja taktika je taká, že najprv by bolo fajn nájsť dom. Keďže budeme mať viac papierikov a vojdeme do domu, tak nás tam veľmi ľahko môže chytiť a to ja rozhodne nechcem. Takže preto by bolo fajn nájsť najprv barák. Následuje zdĺhavé hľadanie domu. Ja mám šťastie nájsť všetky tie možné miesta, ale nie ten barák. To je úplne, to je mega. Do prdele. Dobre, serem na barák, ak tu bude papier, tak ho berem a jeme pičiteľ. OK, mám papier. Jebem celý barák. Idem tam k tomu stromu. To je skutočne, ak ja môžem mať šťastie v tom Slendermanovi, to je... Keď to hľadám, tak to je nájdem. A keď to nehľadám, tak to furt nájdem. To je... Dobre. Poďme k tomu stromu. Na tom strome nebude papier, ne? Je tam papier, dobre. Super! Čo má ísť? Ty čurák! Do piči, fakt dostanem! O, ty parkant! Ty hnusné, šeredné, plešaté... hovno! Čurák jeden! Tak sa postaviť rovno predo mňa, to sa nerobí! Jaj, bože. To je dement! Neskutočný, jo? A tu je dom, ale do ňoho už nejdem, lebo to, keď už si toto dovolil, tak ja som zvedavý, čo by urobil v tom dome. Vlastne ako nesom zvedavý, preto tam nejdem. Parchant. Zamrdaný. Šeredný, škaredý. Plešatý. Bez ksichtu. Dobre, dal mi pokoj. Priviedol mi infarktový stav a je spokojný, očividne. No ale ak bude medzi tými cisternami, tak mu zlomím nohu. Dobre, není tu. Pekne som sa obzrel. No do macere. Tam je papier. Dúfam, že tam bude ešte jeden papier a 0 Slenderman. Čo je Slenderman? Ak tu teraz budeš rovno za rohom, zabijem ťa.
Normálne ťa vyškubem jak slepicu. Prečo som sa rozhodol hrať Slendermana? Nebol by lepší let's play na Veselý ostrov Hello Kitty? Né. Kiko sa musel rozhodnúť dostať infarkt a prísť o srdce. Že ty šerednosť pojeba. Dobre, nie si šeredný, dobre, ospravedlňujem sa, ti si ten najfešnejší judák, akého som kedy stretol. Pri sa Bohu, hej si. Bože. Ale na môjho kolegu Ferryho nemáš. Ten je krajší. Mohol by si sa ním inšpirovať. On neprináša jeho kamarátom a kolegom a známym infarkty. Dobre, není tu. Super. Budem tam mať. Možno budem mať šťastie. A mám šťastie, je tu stena! A na tej stene, za tou stenou môže byť aj pán Mrtka. Help me. Slenderman, ak teraz sa mi bude tu objavíš, tak ťa zabijem rovno tu na mieste. Ti odkopiem hlavu. Nie, to je plot. Ale to je úplne na hovno. Nie je to Slenderman, ale je to plot. A plot tiež nemám rád. Ty vole, už normálne pomaly nič nevidím. A keď nič nevidím, nemôžem nič vidieť. No, ty Mrtka, kde si? Prepáč, kde si Mrtka, ok, pohoda. Myslím si, že si ten najfešnejší chlapík, akého som stretol. Fakt. Si krajší... Však si krajší jak Ferry, teraz ti to hovorím, ty demet! Ospravedlňujem sa, tu sedia. Kde si? Tu si! Než do piče! Môžeš držať nejaký odstup a nesnažiť sa ma chytiť za gule? Ďakujem krásne. Do piči. Nič nevidím. Pán Slenderman, taká otázočka na vás. Nechcete ísť náhodou do piče? Nechcete ísť náhodou do piče? Dobre, ja som sa len pýtal, dobre, pohoda, však len sa pýtam, žijeme v demokracii, ne? Môžete si robiť čo len chcete. Len dodržujte nejaké pravidlá tej demokracie a držte si odo mňa odstup, ďakujem. Že ty... Ospravedlňujem sa ti, ja si kokoci. Super, šumný, zlatý, krásny, velice vysoký junák. Doľava či doprava? Pojeme doľava, lebo ľava je moja práva. Tak som sa rozhodol. Hej. Dobre, pán Slenderman, už ma nebavíte, už choďte do piči, no fakt. A dajte mi 5. papier. Nech som aspoň za polovicou, nech sa necítim ako úplný semrak. Semrak, ktorý nezvládol aspoň 5. Není tu. Super, on tu není! Není tu! To je krásne. Slenderman bez Slendermana. Jo. Rozhodol sa, že ide do piči. Nerozhodol sa, že ide do piči. On sa rozhodol, že sa postaví rovno predo mňa. Dement. Čurák. Tu si. Dobre, priblížil sa, ale drží si trošku väčší odstup než predtým. Čo je krásne. To je úžasné.
To je fajn. To je krásne. No jo. Už natáčame 13 minút. 13 minút. A ja mám že 4 papiere. A Slendermana za... Zapala sa ešte horšia hudba, takže som už nasral, že akože totálne. Však som povedal, že beriem naspäť, že si šeredný. Povedal som, že si krásny junák. Tak prečo ma nebereš vážne a chceš ma chytiť za gule? Slenderman, ja sa ti hlboko ospravedlňujem, ale nechaj ma... Zatem pri tej stene, no to ma pojem. To je pravda. Ani že nevidím už, ja fakt sa budem strčiť do tej piče. No fakt. A mám pocit, že mi to veď Slenderman pomôže. No kurva. Veď si niekto piče. Ty pojebané hovno, ja mám pocit, že som zase pri tom baráku a nič nové som nenašiel. Ani to dildo už veľké môžem nájsť. A teraz Slenderman príde, ja ti pomôžem nájsť veľké dildo. Tu ho mám, je pekné biele. Že hej, ty kokot. Není tu, dobre. Rozhodol sa, že asi nesom príliš fešný na to, aby ma obchytkával svojim krasavcom. Á, bože, Slenderman. Môže sa strčiť tam maximálne do piče. Môžem! Kto chce ďalšieho Slendermana, tak nech sa strčí do riti. Ne, ak tu bude, že aspoň 15 lajkov, tak bude ďalší Slenderman. Ak nebude, pojeme na dačo iné. Alebo tu bude ďalší Slenderman, keď sa mi bude chcieť, ale to asi nebude. Takže prajem vám pekný zvyšok dňa a majte sa.